Zaujímavý turnaj o Tatranský pohár v Poprade s extraligovými účastníkmi vyvrcholil poslednými zápasmi v nedeľu. Popračania dali bodku za 77. ročníkom, a to v atraktívnom dueli proti Košiciam. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako to celé dopadlo. Posledný hrací deň 77. ročníka Tatranského pohára popoludní Michalovce zdolali Liptovský Mikuláš 7-3 a tak sa pred večerným duelom medzi Popradom a Košicami rozhodlo minimálne o tom, že trofej doma tentokrát neostane. Oceliari bojovali o celkové víťazstvo na diaľku práve s Michalovcami a Poprad o maximálne druhé miesto. Už od druhej minúty sme prehrávali. Polok nabil Šimonovi Petrášovi a ten poprvýkrát prestrelil brankára Vaja. Aj v tomto zápase Kamzíci trpeli na nedisciplinovanosť a vylúčenia. V 12. minúte prihral počas presilovky Košičan Jeskilainen k pravej žrdi na hokejku Danika Martela a ten pohodlne upravil na 0-2. V početnej výhode si ale zahrali aj domáci, a to v 15. minúte. Z ľavej strany skúsil šťastie Kolkovský a prepadlo to za Riečického. A zase raz bola kameňom úrazu hra v oslabení. V 18. minúte ukoristil puk za kruhmi Tomáš Mikuš a pekne zavesil pod brvno. Opäť to bolo o 2. Po zmene strán to dlho netrvalo a zasa sme boli fre. V 22. minúte sa presadil Juraj Šiška a znížili sme na 2-3. Potom sa začalo na ľade viac iskriť, plnila sa trestná lavica na oboch stranách a šance chýbali. Až v 37. minúte boli blízko k vyrovnaniu Popračania, no Trent Burke trafil žrť Riečického brány. Kamzíkom vyšiel aj úvod tretej tretiny. Už v 41. minúte hneď po buli sa dostal k puku Kolkovský a ten dokázal prestreliť Riečického svojim druhým gólom v zápase. Vyrovnané bolo do 49. minúty. Košičanom sa podarilo nakloniť misky váh na ich stranu zásluhou Maxa Gildona a tak sme boli opäť na ťahu my. Šance sa Kamzíci chytili a bolo to v presilovke v 54. minúte. Na seba to zobral opäť Kolkovský, ktorý hetrikom vyrovnal na 4-4. V riadnom hracom čase sa však už nerozhodlo a tak nasledovalo predĺženie. V ňom sme zasa išli do štyroch a neustáli sme to. V 63. minúte to počas presilovky zobral na seba Max Gildon a rozhodol. Poprad prehral s Košicami 4-5 po predĺžení a obsadil tretie miesto, pričom Kolkovský sa stal najlepším hráčom turnaja. Celý tým bojoval a bol to výborný zápas. Teším sa z individuálneho ocenenia na turnaji, ale veľa by som nezmohol bez spoluhráčov. Im patrí tiež toto uznanie. Turnaj nám ukázal, na čo musíme popracovať a ideme do toho, aby sme boli dobre pripravení na vážne zápasy, ktoré nás čakajú. Prvý zápas, OK, výsledkovo sme zvládli, aj keď veľa vecí nebolo podľa našich predstav. Včerajší zápas nás stál v podstate výsledok vylúčenia. No a dnešný zápas, samozrejme, ten tretí turnajový, veľa vecí nám ukázal pod Dunavou a snažili sme sa za ten krátky čas do určitých vecí vstúpiť a zmeniť to do dnešného zápasu. Treba objektívne priznať, že nie všetci hráči sú po tom mesiaci tréningového procesu alebo v tej zaťaži, v ktorej sme v optimálnej športovej forme alebo v očakávanej, takže bez výhovoriek samozrejme, že celkom globále prevyšuje nespokojnosť nad spokojnosťou. Len doplníme, že štvrtý v 77. ročníku Tatranského pohára skončil Liptovský Mikuláš, druhé miesto obsadili Michalovce a víťazom sa stali Košice.